Čus, moje meno je Domking, vítam vás u ďalšieho videa. Toto video bude skôr také záhradkárčenia, také som u prázdninách u babky, na prázdninách u babky a detka a tak im idem trošku pomôcť. Tak snáď sa vám bude ľúbiť, like, odber a pripravte sa, lebo ideme. Takže teraz ideme kopať zemiaky, keďže všetci si myslia, že youtuberi nič nerobia, takže ideme manuálne pracovať s mojim dedom. Možno budete mať zacenzurované, ale to neviem, ale to ak sa mi podarí, takže ideme vyťahovať zemiaky. Tu už máme také. Vytriť. Aha, tu sú takto malé zemiaky a tu sú takto veľké zemiaky, takže zoberieme si jeden zemiačik, takto, tento je veľký, takže ho zoberieme sem, ho dáme. A zemiaky sú ináč najlepšie jedlo na svete, takže tento dáme sem a tento je maličký, takže... Nie, to je tiež veľký. Tento je tiež veľký? Vidíš, aký tam... Ten je taký normálna veľkosť na pečenie. No a ja to by sme urobili v lete také tie, upiekané zemáky. Tak. Teraz ideme vyťahovať ďalšiu ranu. Aha, aký veľký. Taký fajný. Tak. Urodil sa. Aha, to je taký malý, či to je kameň? Nie, to je zemčík. Daj medzi. Dobre, dajme medzi malé, to je také na pečenie. Také baby zemiaky, ako tomu ja hovorím. Teraz uvidíme, čo sa nám ukáže. Kde sa nám ukáže ďalší. A aby ste si nemysleli, že tu celý deň nič nerobím, tak... Aha, tu je ďalší. Tak budem tu pomáhať na záhradke, lebo pozrieť, sekol sa mi zabr, takže vám ukážem, že je toho tu tej úrody strašne veľa. Takže aj to treba sklidiť. Tu sú uhorky, tu takto aj tie pôjdeme dneska sklidiť. Čiže tu máme ďalší zemiak. Fajný. Potom si môžeme aj na obed možno urobiť. No, fajné. Potom ich treba ešte opracovať s tým, že ich treba umyť, nie? Ale aby neboli od zeminy. A tu sa čo bude sadiť, dedo? Teraz sa dáme uhorky ešte. Uhorky tu pôjdu, aha. Aha, tu sa vynoril ďalšie. A ďalšie. Dva vedľa seba. A to už sú celkom veľké snúdne. Celkom stredná veľkosť. Jo. Že dneska na obed ich buď spravíme, alebo ich máme zo včera, neviem, jak sú toto. A dedo, aj toto sú zemiaky, toto tu takto. Jo. Chodíš podľa mňa. No, ale to je nejak pokapané chudiata. To má už svoju životnosť skončila, už teraz dáva ani urodí. Už nerastú. No tu boli včerajšie pred mesiacom plus minus, neviem, jak to vidíte, ale snažím sa, lebo mi tu slnko svieti do očí, takže nevidím moc to, čo vy. Že to budem vidieť, až keď to budem strihať, takže... Aha, ďalší. Tak. Len aby ste si nemysleli, že toto je celkom ľahké, keďže môj dedo kope a ja vyberám, takže má veľkú pomoc. To pomáha na chrbte. No hej, aby sme neboli useknutí. A ináč píšte do komentárov hashtag milujeme prázdniny, lebo kto nemá rád prázdniny. Lebo prázdniny sú najlepšia časť pre všetkých študentov alebo po prípade nejakých rodičov. A ináč, keď vidíte na zemiaku takýto korienok, tak to by sa nemalo jesť, sa mi značí. To sa neje. Ale hej, čisté, lebo môžu také klíčky byť, vyklíčiť tie zemiaky. A tie sa nemôže jesť, lebo sa mi zdá, že mierne jedovaté. No zlúčeninu nejakú, neviem, jakú chemickú. A malé zemiaky už sme dlho nemali. Či toto je baby zemiak? To je kameň. A to sa veľmi míli. Kameň? A zemiak je rozdiel, počúvaj. Aha. Zvuk, keď dáš zemiak. Dutý zvuk, no. Celkom iný zvuk. Kameň zvoní. Zvoní? Áno, kameň. Treba tú pôdu aj prezdušiť, lebo potom sa do nej, aby sa do nej nedostali pandravy a čo ja viem. Aha, to bude zemiak. Počkej. Zemiak, toto je zemiak. A baby zemiak. Kedy si dosadil tie zemiaky? Marci. Marec, a to už sa tak rýchlo urodili? No. To mi nevychádza. Vychádza, prečo? Prečo tak rýchlo? Mne to nevychádza. Teda. Tak
teraz tomu chcú ináč. Marec, apríl, maj, jún. A júl. A júl. Už kopeme. No, tu sú ešte kaleráby, toto sú všetko zemiaky, tam je hore slnčnica. A tu sú fazule. Tie kaleráby ty popolievaš. No. Tak my spravíme vyvyšený záhon. Sa bude polievať, a aby potom voda netiekla. uhorky si už dneska zbieral, že či by som nemohla ísť ich pozrieť. Nezbieral ešte? No zatiaľ zemiaky tu nevidím. Vidíš? Treba vidieť pekne. Aha. Tak. Takže ideš motikovať. Fajný zemiak, taký pekný. Už sme koľko tu nazbierali, to je jeden. Jeden tu zatiaľ kopal, čo sme my boli v supermarkete mierne. Aha, tu sú dva, môžem ho aj zobrať takto, či to nejde. Opa, tak. Tak. Potom ich dneska môžeme aj očistiť, dedo. No nemám tu nejak extra žiadnu robotu, keďže nerobím domáce ani nič podobné. Takže kľud. Takže si môžem vyberať hocičo, čo chcem robiť. Takto zemiak. Opa, tu tak. Skúsim to zaostriť. Aj, neviem, či to vidíte zaostrené. To vytiahneme. Opa. Aha, to je taký malý, ja som si myslel, že bude dvakrát väčší. Ten, Tam celkom maličké idú. a prečo? Aha, to je tam je okúsaný zemiak. Tam je taký naťatý, tak ten dám na prvú spotrebu. Tie sa prvé spotrebúvajú malé, a seknuté alebo nahryznuté. No, takže tak. Tam, kde sme teraz vykopávali uhorky, no či zemiaky, tak teraz toto sú uhorky, planty uhoriek, takto. Toto sú planty uhoriek a to sa zasadí tam, kde sme teraz zemiaky vykopali, takže toto sú uhorčiky a neviem ako. Keď sa budeme o ne dobre stať, tak z nich vyrastú takéto uhorky, no. Hej, sekla mi kamera, takže neviem kvôli čomu, ale ideme ďalej zbierať uhorčičky, s nami to natáča aj on. Dobre? Ideme zase pozberať. Musíme tu dávať pozor, lebo tu že vraj babka zasadila petržlen. Či petržel, či čo. Zoberieme. Chcel som zísť po tú rukavicu, tak idem po rukavicu. Tu by som mala mať jednu odloženú. Hej. Tak, čakajte, tu si takto navlečem rukavicu. Čakajte. Zatiaľ. Dobre, zase mi sekla kamera, neviem akým spôsobom, ale tu je fazola. A ešte tekvicu vám raz ukážem pre istotu, keby náhodou. Opa. Tak. A to ešte tu je ďalšia fazulka, sa tiahne. A tu takto, tu zase ďalšie zemiačky. To máš dedovi. A to je slnečnica, počkaj, tu sa takto budeme pozrieť. A tu sú takto slnečnice. Tam, potom aj tu je jedna. Tu takto. A potom tu sú ešte maliny a takéto. Jo, skoro som vstúpla na tekvicu. By bolo. A tuto dedo, čo rastie zemiaky? Tuto. Ajo. Dobre, sorry, zase mi sekla kamera, ale to nevadím. A teraz my sme mohli si dooberať ďalšie zeleninky. A tu sme si už, ideme tu teraz hovoriť, sme si práve prichystali tieto jamy, tu je jedna a tam vzadu je druhá. A tuto sú tie kelímky a tie kelímky pôjdu do tejto diery a do tejto diery a vyrastú nám okurky také veľké a musíme sa na ne fajne staviť. Dedo ich ide posadiť a potom nás zavolá, my zatiaľ ideme pozbierať radu ďalšiu. A môžem ísť. Takže dneska na obed budeme mať zemiaky, takže ich budem musieť vy to nevidíte, ale lebo mám tuším to v extrémnych podmienkach, ale takto vyzerajú umyté zemiaky. Tak to ich treba trošku. Lebo sme zobrali také naseknuté, čo bude do nasekol, ale príroda si to sama zariadila. Takže tak. Ale budú to fajné zemiaky. Jo, opa. Treba ich myť, lebo aby sme ich mali čisté, aby sme ich mohli potom skonzumovať, uváriť, upiecť, čo ja viem, čo je. Za mňa je altánok, takže máte pekný výhľad na altánok. Tak. Takto sú tu zemiaky, takže
Toto video je také, že by som chcela vám povedať, že budú každú sobotu, nedelu, ale bude hej, dám ich von na betón, pokúsim sa každý týždeň, okrem 2 týždňov, vydávať vlogy, okrem 2 týždňov, kvôli tomu, lebo som na záboroch. Takže takto, tieto zemiaky už sú čisté. Toto v pohode, Dedo? Dobre. Takže pokúsim sa vám vždy zhrnúť, čo som robila ten týždeň, alebo niečo také. Zemiaky v podstate umývaš tak ako aj ponožku. No hej, proste ich pereš ako keby, jo. Tak, ešte ďalšie sme prihodili. OK. Tak sa my takto položíme na betóna. Treba ich tam tak trošku tak pohmíriť. Napríklad tento je úplne odkusnutý, pozri. To je, keby ho nejaký slimak zežral. Či? Zežral ho slimak? Ešte tento je taký trošku špinavý. Treba ich poriadne umyť, to ma baví. A potom aj človek z toho špinavý. Mám ich už naložiť do tejto nádoby, či? Jo, ok. Nebudeme ich odsunúť. Jo, obed. Potom vám môžem ukázať, čo som mala na obed. Takže bude fajn. Obedy ja už nevarím, lebo by to nedopadlo dobre. Niečo určite rachlo. A robím také činnosti, pri ktorých sa nedá nič pokaziť. Tak, tu je ten opúsaný. Takže tak. No, opatrne vyberieme. To porastie. Už toto bude problém. Práve ste boli svedkami zlomenia úhorky. Ale to nevadí, či? Nevadí. Pôjde. Tak to prihrabneme. Takto až. A to aj nejako sa hnojde, dopovede nám niečo o tom. Ešte budeme, potom prihnojíme, keď sa to troška... Auským hnojom, alebo prasačím, či akým to je? Krávským hnojom. Tieto boli troška takéto. Dáme im takto viacej Liny? Nech sa vám takto. Táto no uvidíme. Nedáme nejakú... Jak sa to... To už sa musí ona sama. Čo, kto robí fotosyntéza, kde si vyrábajú cukor. Napríklad. Tak, takže ešte ich takto pokopneme. Áno. Ideme ešte dotočiť tú úradu a potom idem nabiť svoju kameru, alias telefón. Takže tak. Zoberieme košíček alebo košíček, ktoré necháme a zoberieme nejaké tie perdejky, ale ešte sú také nedobré. Aha, to je takto dobré. Idem tu môžem šlapnúť, nebojte sa. Tu vám zoberiem iba to fajn. Ja rajčiny nemám rada, takže ja iba mám rada svoju rajčinu, ktorá neviem kde je. Mne sa dá, že je niekde tu by the way. Tuto sa mi zdá, možno táto alebo táto, ale ja mám také žlté rajčiny. Takže zoberali sme jednu rajčinku. Ostatné necháme ešte dozrieť a idem pozrieť ešte tuto, je ich veľa v našom záhone, takže ideme ich tuto takto počekovať. Ježišu Kriste, tých je veľa. Aj tuto je takých malinkých, ale tých by som ešte nechala pre istotu. Neviem, či táto je moja, neviem, žlté sú moje, to je jediné, čo viem. Tu sú čili aj ja pestujem doma, môžem vám potom natočiť niekedy, keď na toto video dáte veľa lajkov. A toto sú asi tie ragby, čo môj dedo hovoril. Tieto, ale tie ešte nie sú úplne fajné. Zase nejaké ďalšie veľké. A toto by sme mohli okoštovať. Tak. Dobre sú, ale sú iné rajčiny, ktoré mi chutia. Takže tak. Neviem, čo tu máme ešte iné rajčiny, ale to sú súdy s vodou. Dneska tak pršalo. Skoro som nezaspala. No, a tu sú iné ešte zemiaky.
Už môj dedo akože nachystal. Tak. A to sú hodiny, takže je teraz celkom veľa hodín. 10, 10:45, pokiaľ dobre počítam. A teďkon, to sú ešte kvietky, tie môžem, tu je rozmarín, ten vonia, ten dávame do zemiakov. A momentálne tu ešte ďalšia slnečnica, by the way. Ešte pozrieme, či tu sú kaleráby, tie nebudem brať, lebo ich moc nemám rada. Akože nechcem ich brať, lebo by nič nestalo. A to veľká okorka som asi prehliadla. Lebo hovoríme, to sa stáva, že človek prehliadne uhorka, nechajme ich ešte chvíľočku. Takže tak. Takže dneska na obed budeme mať zemiaky, takže budem musieť. Ich to nevidíte, ale lebo mám tuším to v extrémnych podmienkach, ale takto vyzerajú umyté zemiaky. Tak to ich treba trošku. Lebo sme zobrali také naseknuté, čo bude do naseko, ale príroda si to sama zariadila. Takže tak. Ale budú to fajné zemiaky. Jo, opa. Treba ich myť, lebo aby sme ich mali čisté, aby sme ich mohli potom skonzumovať, uváriť, upiecť, čo ja viem, čo je. Za mňa je altánok, takže máte pekný výhľad na altánok. Tak. Takto sú tu zemiaky, takže toto video je také, že by som chcela vám povedať, že budú každú, nie sobotu, nedelu, ale bude hej, dám ich von na betón, pokúsim sa každý týždeň, okrem 2 týždňov vydávať vlogy, okrem 2 týždňov kvôli tomu, lebo som na táboroch. Takže takto, tieto zemiaky už sú čisté, toto je v pohode, takže pokúsim sa vám vždy zhrnúť, čo som robila ten týždeň, alebo niečo také. Zemiaky v podstate užívaš tak ako aj ponož. No hej, proste ich pereš ako keby, jo. Tak, ešte ďalšie sme prihodili. OK. Tak sa my takto položíme na betóna. Treba ich tam tak trošku tak pohmíriť. Napríklad tento je úplne odkusnutý, pozri. To je keby ho nejaký slimak zežral. Či? Zežral ho slimak? Ešte tento je taký trošku špinavý. Treba ich poriadne umyť, to ma baví. A potom má človek z toho špinavý. Mám ich už naložiť do tejto nádoby, či? Najprv sa usnú. Jo, okej. Najprv sa usnú. Jo, obed. Potom vám môžem ukázať, čo som má na obed. Takže bude fajn. Obedy ja už nevarím, lebo by to nedopadlo dobre. Tu niečo určite rachlo. A ja robím také činnosti, pri ktorých sa nedá nič pokaziť. Tak, tu je ten opúsaný. Tak. Takže tak.